Po peknom slnečnom dni vitajte pri správach. Pri príležitosti slávnostného otvorenia večerného parku Čibuk 1 pri Kovine bol prítomný aj prezident Aleksandar Vučić, ktorý pre médiá hovoril okrem iného aj o kosovskom probléme. Vučić povedal, že je potrebné pochopiť zložitú pozíciu Srbska a úprimne povedať, že naša pozícia je dnes zložitejšia než kedysi. Tiež povedal, že Srbsku v súvise s Kosovom nikto nič neponúkol, žiaden plán rozdelenia a dodal, že ani jedna zo 100 krajín, ktoré uznali Kosovo, uznanie nezruší, lebo chcú vidieť Srbsko bez Kosova. Hlava štátu hodnotí, že kompromis, ktorý ponúka Belehrad, kosovská strana neakceptuje vrátane víťaza kosovských volieb Albina Kurtiho. Podpredsedníčka vlády Zorana Michajlovičová pri príležitosti podpísania deklarácie o voľnom pohybe tovaru a občanov medzi Albánskom, Severným Macedónskom a Srbskom uviedla, že tento dokument nepredstavuje náhradu za členstvo v Európskej únii a že to nie je pokus o vytvorenie novej Juhoslávie. Podľa jej slov táto deklarácia, ktorú volajú aj malý Schengen, vychádza zo základných hodnôt Európskej únie a predstavuje dôkaz, že Albánsko, Severné Macedónsko a Srbsko sú súčasťou zjednotenej Európy. Hlavné ciele malého Schengenu sú ekonomika, bezpečnosť a lepší život občanov, uzavrela ministerka Michajlovičová. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili NZ, 40-ročného, kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nezákonnej výroby a predaja omamných látok. Pri prehliadke jeho domu v Indii polícia v skleníku našla tri rastliny indickej konopy, ktoré boli vysoké okolo 2,5 metra a boli zabezpečené systémom na zalievanie a tiež našli sáčok, v ktorom bolo 53,6 gramu sušenej marihuany. Polícia u tohto občana vykonala aj domovú prehliadku jeho bytu v Petrovaradíne, kde našli 93,1 gramu marihuany, digitálnu váhu 10 170 eur a 120 000 dinárov a predpokladá sa, že to sú peniaze získané z predaja tejto drogy. Podľa príkazu príslušného prokurátora bol NZ zadržaný na 48 hodín a potom ho čaká výsluch na prokuratúre v Sriemskej Mitrovici. Včera popoludní v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove v rámci podujatia Detský týždeň, ktorý je tohto roku venovaný detským právam, žiaci 4. ročníka s triednou učiteľkou Anou Polievkovou pripravili pre ostatných kamarátov z 1. stupňa vyše polhodinový program, ktorý bol venovaný spisovateľkám a knihám. Prítomné boli dve autorky, Anna Malková a Mária Vršková, ktoré sa deťom prihovorili a predstavili svoju tvorbu. Štvrtáci počas programu spievali, recitovali, čítali sloh aj ukážky z predstavovaných kníh. Cieľom tohto stretnutia bolo nielen predstaviť dve autorky zo Starej Pazovy, ale tiež podnietiť mladých k tomu, aby častejšie vzali do rúk knihu. Mám žiaka, čia mama je spisovateľkou, aj druhý žiak má starú mamu spisovateľku. Proste boli mi po ruke a boli ochotné prísť a to nie sú iba spisovateľky, ktoré píšu len pre seba, ale majú už zverejnené knihy, svoje texty, básne v literárnych zbierkach nejakých, odmenené sú na literárnych súťažiach. A proste chceli sme priblížiť žiakom knihu, čítanie, písanie a v rámci týždňa detí, ktoré tohto roku je témou práva detí a jedno z práv, ako jeme, je právo na vzdelávanie a základom znovu vzdelávanie, čítanie a písanie a všetky tie kocky, keď sme dali dohromady, tak proste sa mi same ponúklo, aby sme to zorganizovali na takýto spôsob. Ďalší ročník v poradí už 8 Čírinych divadelných dní v Novej Pazove, ktoré organizuje Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Číra s podporou obce Stará Pazova, bol slávnostne otvorený včera večer a to hrou Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka. Piatok patrí hercom z Kostolca a počas ďalších dvoch festivalových dní sa predstavia ešte súbory z Horného Milanovca a Beočínu. Začiatok je vždy o 19.30 a vstup je bezplatný. Tradičný detský festival Mini Tiny Fest, ktorý sa každú jeseň koná aj u nás v Starej Pazove, oslavuje svoju 18. Ako každoročne žiaci základných škôl zo staropazovskej obce predvedú svoje spevácke umenie v dvoch kategóriách. Mini od 1. do 4. ročníka a kategória Tiny od 5. do 8. ročníka. Solisti budú mať podporu svojich kamarátov v podobe chóru či tanečného sprievodu, takže na javisku tohto roku vystúpi okolo 400 účastníkov. Program
programom bude sprevádzať neodmysliteľný Miňa Subota a odborná porota bude mať ťažkú úlohu vybrať v oboch kategóriách tých najlepších. Festival začína zajtra o 17. hodine a vstupné na osobu je 250 dinárov. Generálnym partnerom podujatia je obec Stará Pazova a mediálnym sponzorom RTV Stará Pazova. Volejbalisti Staropazovskej jednoty a mladého radnika z Požarevca otvorili včera večer v Starej Pazove druhé kolo Superligy Srbska. Jednota dosiahla prvé víťazstvo v 5 setoch zo skóre 3-2. Andiel Kočuk so získanými 19 bodmi je najlepším hráčom domáceho mužstva a v hostujúcom družstve je najlepší Tomo Micič, ktorý získal 22 bodov. Počas víkendu sa odohrajú futbalové zápasy v ligách, v ktorých nastúpia lokálne kluby. V 9. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina, FK Dunaj zo Starých Bánoviec v sobotu hosťuje v Banátskom Veľkom Sele, kde si zahrá s FK Kozar. Omladinac z Nových Bánoviec si v nedeľu v Sakuliach zahrá s Borcom. V rámci 9. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh, Jadran z Golubiniec v sobotu hosťuje v Báčkom Jarku, kde si zahrá s Mladosťou. FK Jednota zo Starej Pazovy bude hrať s Podrínim v Mačvanskej Mitrovici a Srémac z Vojky v nedeľu na domácom teréne privíta súperov Jugoviťa z Kače. Podunavac z Belegiša bude hrať so Slogou z Erdevíku a Radničky z Novej Pazovy si zahrá v Dolnom Tovarniku s mužstvom Sloboda. Všetky zápasy začínajú o 15. hodine. V sobotu krásne slnečné počasie, ktoré treba využiť naplno. Teploty od 10 do príjemných 25 stupňov a slabý vietor z východu. V nedeľu podobne jasno, teplo, len popoludní mierna oblačnosť. Najnižšia teplota 14, najvyššia 26 stupňov. Do obeda pocítime slabý vietor z juhozápadu, popoludní už z juhovýchodu a východu. Na dnes to bolo všetko, my vám želáme príjemný víkend. S novými správami sa prihlásime až v pondelok. Dovtedy sa majte pekne.